Iste mi dáte za pravdu, že najvďačnejším športom na rekreačné vyžitie patrí stolný tenis. Športový klub, oddiel stolného tenisu MTK Tatran alebo výbory v mestských častiach usporiadali v spolupráci s mestom Žarnovica už mnohé podujatia. Od roku 2004 sa hráva dlhodobá súťaž Mestská stolnotenisová liga. V roku 2008 bol odohraný prvý turnaj medzi žarnovickými volebnými obvodmi a v roku 2009 prvý 24-hodinový maratón s charitatívnym účelom. Okrem ďalších jednorazových turnajov sa v Žarnovickej hute hrával fašiangový turnaj a v posledných rokoch pribudli turnaje v Revišskom Podzámčí. Dnes vás zavedieme na stolný tenis do Lukavice, kde sa 19. februára 2011 konal prvý ročník Lukavického pohára. Mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica a výbor v mestskej časti Lukavica usporiadali 19. februára 2011 súťaž jednotlivcov v stolnom tenise pod názvom Lukavický pohár. Zúčastnilo sa ho 32 hráčov v kategóriách muži, ženy a mládež.
neboli len zo Žarnovice či z Lukavice a Žarnovickej Huty, ale po jednom aj zo Župkova a z Brehov. Ženy a mládež hrali systémom každý s každým. Muži, ktorých bolo najviac, bojovali najprv v skupinách a potom vylučovacím systémom vo štvrťfinále, v semifinále a finále. Po viac ako 4 hodinách mohol vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu inžinier Jozef Piecka vyhlásiť výsledky a poslankyňa Mestského zastupiteľstva za mestskú časť Lukavica Mária Hricová mohla dekorovať najúspešnejších súťažiacich. V kategórii mládeže skončili na prvých 2 miestach sestry Janka a Danka Taškové zo Žarnovice. Tretí bol domáci Marek Búry. Trojicu najlepších žien tvorili Vlasta Šebianová zo Žarnovickej Huty, Olga Búriová z Lukavice a Jana Lavrincová zo Žarnovice. Kategóriu mužov vyhral Anton Kozáček zo Župkova pred Pavlom Cimrom zo Žarnovice a Jaroslavom Lukáčom zo Žarnovickej Huty. Okrem medailí a pohárov pre víťazov kategórií dospelých mali súťažiaci k dispozícii občerstvenie, na ktoré prispel primátor Kamil Danko a zaangažované poslankyne Mária Hricová s Helenou Richterovou. Pani poslankyňa Hricová z volebného obvodu Lukavica. Kategórii mládež. Prvé miesto, víťazstvo Tašková Janka. Teraz mi povedz, ktoré to chceš. Tuto? Zlatú, prosím ťa pekne. Trafili sme sa. Dobre. Druhé miesto, Tašková Danka. Vysám poslávať. Tak to je rodine, tak gratulujem. Tak máme sa... aj pohár. Tak prvému miestu, na tú Lukavicu. Ďakujem veľmi pekne.
hodnú ťa tu za dobrú. Ďakujeme za rekordnú účasť. Dúfam, že sa stretneme pri ďalších športových podujatiach. Ďakujem vám veľmi pekne všetko.